Ďalšia zaujímavosť na Showstoppers, v tomto prípade ide o kameru od spoločnosti Panono. Je to kamera, 3D kamera, 360-ková kamera, ktorá umožňuje fotografovať obraz v rozlíšení 108 megapixelov. To znamená, je to najväčšie rozlíšenie, aké zatiaľ bolo dosiahnuté. Je možné prehrávať ten obraz potom aj na okuliarach pre virtuálnu realitu. Chcem povedať, že táto gula sa skladá z 36 kamier a potom tu vidíte, ako vyzerá ten obraz. Takže keď to chceme nazoomovať, aby ste videli, že o čom hovoríme, keď je to high resolution kamera, tak to vyzerá asi takto. To znamená, máte úplne detaily a môžete sa pohybovať v tom obraze. Chcem povedať, že kamera nenatáča video, umožňuje len fotografovanie. Cena 1500 eur, takže žiadna nejaká lacná vecička to nie je. No a zameranie je predovšetkým na vysokokvalitné 360-kové fotografie. Ja by som asi k tomu podal iba toľko, že skutočne, keď si to človek pozerá cez tie okuliare virtuálnej reality, problém je, že vo virtuálnej realite tie obrázky, je tam poznať tú stratu kvality, ale toto je skutočne, fakt je to ostré. Vyskúšaj. To si idem pozrieť. Fíha. Haha. A dobre je, že nevidno to zloženie z tých 36 kamier, nie je vidno, ako to bol skladaný ten obraz. To znamená, že to je naozaj, naozaj veľmi dobrý obraz. Fúha. To je dobré. To je dobré. Krásny produkt. Takže zodpovedá, že to nie je to pre každého, ale jednoducho, keď niekto chce vytvoriť profesionálne fotky, tak toto je zariadenie, pomocou ktorého to môže spraviť. Panono. Zapamätajte si, Panono. 360.